Na zdravie, susedko, na zdravie. No, veru, tento raz na zdravie. Jej, sused, už som v živote pil všeličo, ale takúto žbrndu som ešte nepil. Teplé je to, slané je to a grádi žiadne. Toto už do mňa nedostanú. Gazda, bez minerálnej vody sa nevyliečia. No, veď som jej za hodinu vypil demižón a lámka ma láme naďalej. No, oni si myslia, že prídu do bojníc, vylejú do seba demižón minerálky a budú fiť ako fiť. Liečenie je dlhodobá záležitosť. To trvá roky. No, postup je jednoduchý. No. Pôjdu k doktorovi a ten im povie diagnózu. Čo ten môže povedať? Ja viem, čo ma bolí, nie? No veď raz mu vravím, doktorko, zle, nedobre je so mnou, ťažko sa mi dýcha. A on vraj, nesmú si tak silno zaťahovať kravatlu. O mesiac som bol u neho zasa. Bez kravatly. Hej, vravím, doktorko, stále sa mi zle dýcha. A on čo na to? Povedal, oni musia začať inhalovať. A preradil ma z Vinohradu do Maštale. Gazda, mne keď sa ťažko dýcha, idem inhalovať do Tatier. Tam majú najlepšie inhalátory. Sedím si v Smokovci na lavičke pri ceste a inhalujem. Trabant, Wartburg, Trabant, Wartburg. Takto si tam zo 3 týždne posedím a pľúcka mám tip-top. No, ako Zolova. Olovo mi ani nespomínajú. Prečo? No veď onehda som rovno zo svadby bratovej sestry krstného otca sesternice Netere, čo mi prichodí ako švagrina z druhého kolena. Rozumiem. Vletel rovno do ordinácie. Ľahol som si na stôl a vravím, doktorko, zoberú nôž a režú. V žalúdku mám olovo. A on? No, vraj to nie je jeho v kompetencii a že sa mám obrátiť na zberné suroviny. Mali ich poslať do Korytnice alebo do Bardejova. No. Tam reparujú žalúdky. Susedko, mne ho tam tak zreparovali, že teraz bez problémov prehltnem kdekomu kadejakú hovedzinu. No, tak to ja nemôžem. Nie? Ja si už musím dávať pozor na všetko. A v poslednom čase aj na oný. Nehovor. Ale to len tak medzi nami. Na mechúr. Dám si 3 studené čaje a už musím bežať. No tak bežia do turčianských teplíc. No ale tak dlho nevydržím. No, ale stálo by to za to. No. Gazda, mne tam mechúr tak vyliečili, že odtedy si s ním robím, čo chcem.
môj si robí, čo sa mu zachce. Vedia, ako mi to ide na nervy. Na nervy sú najlepšie Dudince alebo Rajecké Teplice. Jaj, tam som sa cítil ako v raji. Zvádzala ich tam voláka Eva, nočak. Nie. Chodil som tam holý ako Adam. Holí? Hej. A to sa nehambili. A koho? Veď v kúpeľoch všetci tak chodia. To by nebolo pre mňa. Ja keď sa niekde musím vyzliecť, hneď mi naskočí husia koža a celé telo ma svrbí. Na toto som ja oníteň alergistický. Hej, no onu alergiu, svrbľavé a kožné choroby im vyliečia v smrdákoch. Bol som tam 2 razy, gazda, a odtedy mám takú hrošiu kožu, ako náš predseda. No, na svrbenie som si už zvykol, však dlaň ma svrbí stále, od výplaty k výplate. Ale horšie je, že mi aj srdce zlyháva. No tak asi majú slabý krvný obeh. V tom prípade im poradím. Sliač, gazda, tam liečia obehové ústroje, tam. Obehové? Hej. Ja už rozumiem, kým obehnem všetkých doktorov, aby som sa tam dostal, dostanem infarkt. No, a v tom prípade sa tam dostanú bez problémov. Nasliaži ešte aj do väzu. No, možno bude aj treba, lebo ona stará hovorí, že v poslednom čase mám veľmi slabé pohybové ústroje. Ľahká pomoc, tie im rozhýbu v Piešťanoch, Trenčianskych Tepliciach alebo v Bojniciach. Jaj, tak preto ma sem dotrepali. Hej, aby videli, ako sa v takých kúpeľoch chodí. No, chodí sa tu ľahko, ale ťažko sa sem dostať. Ozaj, gazda, a oni si tie kúpele ako vybavujú? Ja? Ľahko. Syn Jano, vedia ktorý. Hej, ten, čo sa ťažko učil. Hej, ten. No, ten je doktorom, gazda. Nevesta je tiež doktorka. No, tak to je jasné. Rodinka im to vybaví. Na to sú oni malí páni. No tak potom, kto im to vybavuje? Susedovie Žovka. Tak kde robí? Na riaditeľstve pre kúpele. Jaj, ona je tam riaditeľka. Nie, upratovačka. A tá vybaví viac ako 7 riaditeľov. No vyčkajú. Žofa môže a riaditeľ nie? No, tak tomu nerozumiem. To je jednoduché. Riaditeľ môže prísť o miesto a žofa len o metlu.